stredom, ľava 3 stredom a 80, ľava 2 do ľavej 3 a do pravej 3 pre Boha. Ty kokos, poď, ježiš, čo to je zlo? Ľava 2 do ľavej 3 a do pravej 3. Ľava 3 do pravej 3. Ľava 3 do pravej 3 a 50, ľava 10. 50, ľava 10. 50, ľava 10. Ľava 10. To isto vrabel poslal na nás. 50, prava 4. 50, prava 4. Prava 4. Prava 4, za ňu 50, ľava 3. 50,